Bude ma auto, všetko. Hej, no jakže nie? Ja mám BMWčko. Ty piči, a však budeš mnie wozić na BMW-čku. A ešte ma peniazy bude ma. Ešte aj peniazy budeš mať, ty pána Beka. Do Bratislavy ma priniesie ma peniaze. To 80 000. Hej, To veci veľa peniazy. Máte žije, ja mám bohatá. A vy si ma kaká Dobre, Bohu. no, Aj ďaká tebe, že ma Bohu. požena. No Valik, za už chvíľu. máš muža? Valik, No, už mám, vidíš, ty. A jaký bohatý je. Aj BMWčko má. Ale čuje, a ja som chcela chodiť do mesta doma, a ja som chodil, aleluja, som chodil modrý som. Ale ty som Bohu. Že si się modlil, hej? Hej. Ja A tam za koho chodil si tam- się modlil? Ja som chodil tam nové bytovnú, ja chodil na Tuturáko som chodil, aleluja. Ja som spíva som mala. No, Ale tam dobre, aby všetko zdravo, som všetko šerty. hej. Zase máme myšlenka, rozumiete, všetko, žiadne problémy. No, Vonku sa mi sedí, te video pozera. a? Potom prechádzky prejde, kamára máme, na pivo sa mi sedí. Hej. Donesú hore domu pod skavku. A dá som mi životom mám. A? Budeš ma čakať, hej? Za chvíľu tam A pôjdeš. vieš, čo? Ha? Krevičko.